pišťať do tejto hrušky, poď. No, a zaber. Poradne, jak roky. Jaj, pomoc, je tu nejaký doktor? Áno, ja som doktor, čo sa deje? Ja nevím, vypla ho hruška. Som doktor filozofie. Po piči, tak asi zomre. Všetci raz zomrieme. Hej, Maďarko, poď si prisadnúť. Áno? Počúvaj, ty budeš dneska môj parťák, lebo Peťo zase blicuje, dobré? To fakt dobré. Už si niekedy fajčil? Nie, ja nefajčím. Tu máš, rovno ti to zapalujem. Fuj. Jaké to je? To je dymlavé. Musíš si to zobrať do huby a potom povedať, že mama ide. Chápeš? Deturence, čo vy tu robíte? Nič. Vydýchni. Atilka, ty si fajčil? Nie. Rovno s týmto sa taháže, ne? Však to je známa firma spolu s Peťkom, prosím ťa, na zlé chodníčky ťa... A to čo tu je na tej stene? To už tu bolo. To je Sauronovo oko. Áno, pozrite, tu to bliští. Poďte obidvaja sem, budete dneska po škole. Nie za ucho, učiteľka, to ma boli, bude mať veľké. Vyťahnite si pracovné zošity a 300-krát každý z vás napíše, že v 9 rokoch sa nefajčí. Ježiš, taká pičovina. Pozri, Tony, jaká pekná blondína, líta jak handra. Hej, však to je mladá cibula. Jarná, pozri, aké krásne nohy má. Počkaj, ide sem. Uvidela ma? Čo tak na mňa kukáte? Aj tak budem najlepšia a potom uvidíte. Cibulka, tu si sadni, aj ty zostávaš po škole, 300-krát napíšeš, nestrýlam z raketu po učiteľke. Ježiši Kriste, zase? Tony, ona je vedľa nás. Hej, Cibula, tuto Atilka je do teba, mi to tu šteboce do uška. Nehovor mi, Cibula, neznášam to. Tony, nerob, ja sa hambím. Tak chcel by ťa zobrať na rande, že za ručku by ste sa držali po škole. Tony, nerob. Chalani, ste mega trápni. No. Ale čo si červený jak paprika za to, že ona je Cibula, však sa hodíte k sebe jak lečo. Tvoj tatko je lečo. Hambím sa. Ale nehambi sa a chyť ju za nohu. Hej, Cibula, že čo robíš po škole, keď budeme po škole? Tony, no, ja ani peňažky nemám, kam by som ju zobral? Však čo ju zoberieš na cigaretu a ešte jednu mám kusovku. Hej, Cibula, fajčíš? Nie. A cigaretle? Debil, to vôbec nie je vtipné. Tony. A že chcel by s tebou hrať tenis, víš, ale na úvod. S takými amatérmi, ako ste vy, nehrám. To je pravda? Alebo opýtaj sa, Tony, či by mi vedela ukázať, jak sa robí s tými venušovými gulami, vieš? Venušové gule, to si kde našiel? To je také guličky, vieš, že to sú 3, 4, 5... Do záchoda? Napojené a s tým hrajka. Jak kliklak? Môže byť. Hej, Cibula, že či si hrala už s venušinými gulami kliklak? Čo? Tak vy ste úplné deti. Ja idem po spevákoch. Vy niktoši. Čo, však to není problém, Atilka, vy aj spívať, ne? Čo, však ona daje tu, čo si zložil. Ne, ja sa hambím. Ale čo, veď tá bola dobrá, však jej vypražíš, one. Nie. Opražíš ju. Hambím sa, Tony. Ja začnem a pridáš sa, dobre? Grilovacia party. Party. Sebiaky a párky. Parky. Tak to vždycky začínáš. Náš. Zo slaniny si vráži, pupek tonu váži. A k tomu tá hnusná tvár. Prečo hnusná? Ona nie je hnusná. Zaoblené tvary, škvrna po lekvári. Lekvári. A tvoj hnusný, tučný driek. Si dnes tlustá ako myš. Na žrádlo hádam nemyslíš. Keď tuk ti steká dolu stehnom, objem rastie každým jedlom a ohľadávaš špajzovú skríž. Vaj, neexistuje! Čo tu robí? Prečo robíš? Mar, čo ma budíráš? Však som ťa musel prebrať, víš, ak som sa bál? Prečo? Že som prišiel nelen o všetky spolupráce, ale ešte aj od teba. A čo sa stalo zase? Hruška ťa vypla. Ale sne, cibula ma oblízala.